Svet je hlučný a rýchly. Neustále nás niečo tlačí, niečo vyžaduje. Každý deň sa stretávame s množstvom informácií, úloh a očakávaní. Mysel sa nezastaví. Premýšľa o minulosti, o budúcnosti, o tom, čo je správne, čo nie je. Mnohí ľudia žijú v napätí, aj keď na oko vyzerá všetko pokojne. Únava sa hromadí, myseľ je preťažená a pokoj mizne. Buddhistická múdrosť však hovorí, že pokoj neprichádza zvonka. Nie je to vec, ktorú by si mohol kúpiť, dosiahnuť alebo získať. Pokoj vzniká v mysli. Je vždy dostupný, aj keď svet okolo teba sa zrýchľuje. Dnes sa pozrieme na 10 jednoduchých spôsobov, ako byť pokojný aj uprostred chaosu, a každý z nich si môžeme postupne uvedomiť a precítiť. Prvý spôsob je vedomé dýchanie. Keď sa myseľ zrýchli, dých sa skracuje, stáva sa plytkým a rýchlym. Väčšinou si to ani neuvedomujeme. Zastav sa na chvíľu. Vnímaj nádych, vnímaj výdych. Nemusíš nič meniť, nemusíš nič opravovať. Len sleduj, ako vzduch prichádza a odchádza. Dýchaj pomaly a vedome a pocíť, ako každý nádych prináša pokoj a prítomnosť. Dých je kotva, ktorá nás vracia späť do okamihu, ktorý skutočne existuje. Druhý spôsob je prijatie. Veľa vnútorného napätia vzniká z odporu. Bojujeme s realitou. Chceme, aby veci boli iné, aby sa ľudia správali podľa našich predstav, aby sa udalosti vyvíjali tak, ako si myslíme, že je správne. Keď však prestaneš bojovať s tým, čo je, myseľ sa začne uvoľňovať. Prijatie nie je slabosť. Je to tichá, jemná sila. Znamená to prestať plýtvať energiou na veci, ktoré už existujú. Znamená to byť otvorený a pokojný, nech sa deje čokoľvek. Tretí spôsob je pustiť potrebu kontroly. Život sa nedá úplne ovládať. Čím viac sa snažíme mať všetko pod kontrolou, tým viac cítime napätie, stres a frustráciu. Nie všetko musí byť vyriešené hneď. Nie všetko je v našich rukách. Uvoľni svoju potrebu riadiť každý moment, každý detail a objaví sa vnútorný priestor, ticho a pokoj. Štvrtý spôsob je byť prítomný. Minulosť už neexistuje a budúcnosť ešte neprišla. Pokoj sa vždy nachádza len v tomto okamihu. Keď sa myseľ vracia do prítomnosti, strach a úzkosť postupne strácajú silu. Sleduj, čo sa deje teraz. Vnímaj svetlo, farby, zvuky, pocity tela. Každý okamih obsahuje pokoj, ak mu dovolíš byť. Piaty spôsob je zjednodušenie. Mnohí ľudia majú príliš veľa vecí, príliš veľa povinností a príliš veľa hluku. Preplnený život vytvára preplnenú myseľ. Menej znamená viac. Menej vecí, menej aktivít, menej vnútorného tlaku. Jednoduchosť otvára priestor pre pokoj, ticho a jasnosť mysle. Šiestý spôsob je neberať myšlienky príliš vážne. Myseľ neustále produkuje myšlienky. Nie všetky sú pravdivé, nie všetky si zaslúžia tvoju pozornosť. Stačí ich pozorovať, sledovať, ako prichádzajú a odchádzajú. Nepotrebujeme sa ich chytať, ani sa nimi riadiť. Sleduj ich, nechaj ich plynúť a dovol mysli oddychnúť. Siedmy spôsob je spomalenie. Nemusíš byť stále produktívny, nemusíš byť stále dostupný. Spomalenie nie je zlyhanie. Je to návrat k sebe. Keď spomalíš, myseľ sa uvoľní, telo sa upokojí a vnútorný pokoj začne rásť. 8. spôsob je láskavosť k sebe. Mnohí z nás sú k sebe tvrdší než k ostatným. Neustále sa kritizujeme a porovnávame. Skús sa so sebou rozprávať jemnejšie, s väčším pochopením a trpezlivosťou. Láskavosť k sebe otvára priestor pre pokoj, prijatie a vnútornú rovnováhu. 9. spôsob je vďačnosť za obyčajné veci. Dých, svetlo, ticho, pokojný moment. Vďačnosť presúva pozornosť z toho, čo nám chýba, na to, čo už máme. Tým sa myseľ upokojuje, vnútorná rovnováha sa obnovuje a pocit pokoja sa prehlbuje. 10. spôsob je uvedomiť si, že pokoj je voľba. Chaos môže byť všade okolo teba. Svet sa môže ponáhľať. Ľudia môžu tlačiť a očakávať. Ale pokoj môže zostať v tebe. Nie zajtra. Nie keď sa všetko vyrieši. Teraz. Pokoj je voľba, ktorú môžeš urobiť každý okamih. Ak chceš žiť pokojnejšie, začni v mysli. Pokoj nie je miesto, kam treba prísť. Je to stav bytia,
ku ktorému sa môžeš kedykoľvek vrátiť. Sleduj svoje dýchanie, prijímaj to, čo je, uvoľni kontrolu, buď prítomný, zjednodušuj, neber myšlienky vážne, spomal, buď láskavý, buď vďačný a vždy si pamätaj, že pokoj je voľba, ktorú môžeš urobiť teraz. Pokoj nie je cieľ, ktorý treba dosiahnuť, ani miesto, kam treba prísť. Je to jemná prítomnosť v každom okamihu. Každý deň môžeš vedome vybrať pokoj, aj uprostred chaosu. Skús byť trpezlivý k sebe, sledovať dýchanie, vnímať ticho a maličkosti okolo. Každý okamih, kedy si vedome pokojný, posilňuje tvoju vnútornú rovnováhu a prispieva k šťastnejšiemu životu. V dnešnom svete je chaos všade. Správy, sociálne siete, povinnosti a neustály tlak na výkon nás často odťahujú od vnútorného pokoja. Buddhizmus však učí, že pokoj nezávisí od vonkajších okolností, ale od nášho vnútorného postoja k ním. Keď sa myseľ upokojí, svet okolo nás sa začne javiť jasnejší. Jedným z najjednoduchších spôsobov, ako sa vrátiť k pokoju, je vedomý dých. Nemusíme ho meniť, stačí ho pozorovať a dovoliť mu, aby nás ukotvil v prítomnom okamihu. Rovnako dôležité je prijatie reality takej, aká je. Odpor voči tomu, čo sa deje, vytvára utrpenie, zatiaľ čo prijatie prináša uvoľnenie. Myšlienky, ktoré sa objavujú v mysli, nie sú pravdou, ale len dočasnými javmi. Keď ich prestaneme nasledovať, strácajú nad nami moc. Pokoj prichádza aj vtedy, keď spomalíme a začneme žiť vedome, keď jeme, chodíme a počúvame s plnou pozornosťou. Súcit voči sebe aj voči druhým otvára srdce a rozpúšťa napätie, ktoré v chaose vzniká. Keď sa naučíme vnímať prítomný okamih bez posudzovania, začneme si uvedomovať, že pokoj nie je niečo vzdialené, ale je stále dostupné tu a teraz. Buddhizmus nás jemne vedie k tomu, aby sme prestali utekať pred tým, čo cítime, a namiesto toho sa k sebe obrátili s porozumením. Stres často vzniká z neustáleho premýšľania o budúcnosti alebo z lipnutia na minulosti, no myseľ sa prirodzene upokojuje vtedy, keď jej dovolíme zostať v prítomnosti. Každý nádych a výdych nám pripomína, že sme nažive a že tento okamih je dostatočný presne taký, aký je. Keď prestaneme klásť odpor tomu, čo sa deje, napätie sa začne postupne uvoľňovať a telo aj myseľ nachádzajú rovnováhu. Buddhistická múdrosť učí, že myšlienky prichádzajú a odchádzajú, no my nimi nemusíme byť ovládaní. Môžeme ich pozorovať ako oblaky na oblohe, ktoré sa menia bez toho, aby narušili jej podstatu. Vedomé spomalenie každodenných činností, ako je chôdza, jedenie alebo jednoduché bytie v tichu, nám pomáha znovu sa spojiť so sebou samými. Keď sa prestaneme porovnávať s ostatnými a uvoľníme potrebu neustáleho výkonu, objavujeme vnútorný pokoj, ktorý nezávisí od vonkajších okolností. Láskavosť k sebe samým je základom pokojného života, pretože iba vtedy, keď sa cítime prijatí, dokážeme prijať aj svet okolo nás. Buddhizmus nám neprináša únik z reality, ale hĺbšie pochopenie života takého, aký je, s jeho radosťami aj výzvami. V tomto pochopení sa rodí ticho, ktoré nás sprevádza aj uprostred hluku moderného sveta. A práve v tomto tichu nachádzame stabilitu, pokoj a pocit, že sme doma sami v sebe. Zastav sa na chvíľu. Vnímaj svoj dých. Uvoľni napätie v tele. Pocíť pokoj, ktorý je tu a teraz. Pokoj začína v tebe a môžeš si ho vybrať každý jeden okamih. Každý nádych je príležitosťou vrátiť sa k sebe. Súcit a láskavosť voči sebe i druhým otvára srdce. Každá chvíľa, keď si vedome pokojný, posilňuje tvoju vnútornú silu. V tomto tichu nachádzaš jasnosť, mier a slobodu byť tu a teraz.